Pokračujeme ďalším bodom, bod číslo 8, návrh vstupu do oblastnej organizácie cestovného ruchu. Poprosím pán prednosta. Dobre, pán vedúci inžinier Onderko. Tu pozvánke je, že ty predkladáš. Bode číslo 8, je tu zmena oblastná organizácia cestovného ruchu, ale nie región Domaša, ale Horný Zemplín. Vediem na správnu mieru. My sme sa včera zúčastnili s prednostom, bolo pracovné stretnutie šiestich zástupcov miest Stropková, Svidníka, Vranova, Humeného, Sniny a Medzlaboriec. Na pracovnom stretnutí tam zišla nejaká podpora cestovného ruchu v tej oblasti Horný Zemplín a podporiť alebo schváliť ten región Horný Zemplín. Takže to je tá zmena. Nie. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, pán poslanec Tkáč, nech sa páči. Ja by som sa rád spýtal, čo nám priniesie taký rozsiahly región Horný Zemplín pre mesto Vranov, keď Domašu máme pod nosom a nechceme sa ňou zaoberať, ale riešime kde si až po Medzilaborce. Prvá vec. Dobre. Druhá vec, čo nás tu bude stať, lebo už sme sa tu rozprávali dnes, že platíme do kadejakých združení a nevieme, v čom všetkom sme. Môžem k tomu zodpovedať. V podstate ministerstvo je nový zákon o cestovnom ruchu a ministerstvo dopravy vypísalo možnosť projektu Európskej únie zapojiť sa do nejakých programových alebo do nejakého programu, kde sa dajú získať finančné prostriedky pre určité oblasti. Je to však limitované 50 tisícami prenocovaní. Čiže je to limitované ako nadregionálne, lebo 50 tisíc ubytovaní nemá teda hocikto. My sme sa snažili najprv urobiť ako región len Domaša, tak ako ste dostali, avšak po všetkých týchto zisteniach nemá región Domaša dostatočný počet ubytovaní. Mesto Vranov má 20 tisíc, ale celý región Stropkov, Svidník, aj z tamtej strany Domaše dokladovali 9 tisíc, čo bolo veľmi málo na to, aby sa tento región založil. V podstate pán primátor vyvinul tú snahu, že poprosil pani Váľovú, kde Humenné má dostatok ubytovania samostatné, kde má Medzilaborce, Sninu a Humenné. A urobil sa taký širší historický región Horný Zemplín, aby sa cestovný ruch rozvíjal v týchto oblastiach koncentrovane. Čiže celý úmysel ministerstva je to, aby to nebolo rozbité do určitých lokalít, ale by to bolo nejak centrálne zamerané a aby sa vytvorili aj zdroje s vyššími poplatkami. Čo sa týka cestovného ruchu a tohoto založenia združenia asi taká, že koľko sa vloží do tohoto, do tej správy, ktorá sa vytvorí, tak toľko peňazí ministerstvo 100% navýši. Okrem toho, len fondy, ktoré vypíše Európska únia alebo nejaké granty, môže sa uchádzať, že tieto granty v cestovnom ruchu iba účastník tohoto združenia. V podstate na Slovensku je aj historické odporúčanie, historické kopírovanie a v podstate tie mesta, ktoré sme, tvoria región ako Horného Zemplína. Takže to sú asi takéto veci. Čo sa z toho dá financovať? To sú jednak ubytovacie kapacity, turistické kapacity, historické pamiatky, oprava, údržba, budovanie nových cyklotras, chodníkov turistických a podobne. Čiže to sú všetko tieto veci, ktoré by mali správy zastrešovať. V podstate je to tak, že Európska únia, už tak sme boli informovaní od pána Mrvu, ktorý bol ako hlavný radca ministerstva, dopravy na tomto. Bolo informované, že 2,5 milióna eur už je na túto časť pre tento rok vyhradených. Keď sa mesta alebo ten región prihlási do 30. marca, môže čerpať tieto finančné prostriedky. Po 30. marci finančné prostriedky budú môcť čerpať sa až v roku 2014.
V ďalšom roku, 2013, má byť vyčlenených na túto činnosť 4,8 milióna eur. Takže určite väčšie ryby ako región Tatry, Bratislava, tak, kde majú dostatočný počet obyvateľov, môžu mať vyššiu sumu, ale v podstate nebolo by to od veci, keby bol tam aj región Vranova. A čo sa týka toho, je to len predschválenie toho, čo bude ďalej, pretože pokiaľ si schválime, tak určite budú musieť byť vypracované stanovy, ktoré budete musieť na mestskom zastupiteľstve ďalej schváliť, kde bude aj suma, aj kde budú ostatné veci, koľko to bude na obyvateľa. A to všetko musí prejsť mestským zastupiteľstvom a až potom sa bude môcť prihlásiť do toho regiónu. Čiže asi toľko, pokiaľ chcete ešte niečo viacej. Nezabudol som na dačo. Takto vložne bolo spomenuté, uvažuje sa zhruba 10 tisíc eur na mesto a zhruba 500 no. eur pre obec. Ale... Toto som chcel počuť, že koľko máme do toho vložiť, po prvé a po druhé, už aj medzi Laborce sú zemplín? Horný zemplín. Hej? Historicky, áno. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pidany, nech sa páči. Čiže pred chvíľou tu bola načrtnutá nejaká podstata, že áno, ako súčasťou toho sme. Len aby to zase nebola nejaká účelová účasť, je tak jak v mnohých iných aktivitách obcí, hej, že využiť na jedného obyvateľa vklad financií vyšší, jak ostatní sa skladajú na to. Takže toto by malo byť nejak, súhlasil by som, ale pokiaľ túto informáciu zrejme nedostaneme, tak je to veľmi dôležité, aby nás to potom niekto po podfúzi neťahal, že nemáme na vlastné veci peniaze a aby to fakt nebola účelová záležitosť, ale aby to malo nejaké opodstatnenie také, jak to má mať viac menej. Určite konkrétne podmienky budeme prejednávať tu. Ide o to, že mesto Vranov ako také má iba 20 tisíc prenocovaní. Na založenie organizácií tohto typu treba 50 tisíc. S niekým sa musíme spojiť. Najprv sme mysleli, že sa spojíme iba s obcami okolo Domaše, že s nimi pomôžeme. Nemáme, nestačí, musíme s väčším regiónom. To znamená, ideme do toho s Umeným, s Medzilaborcami, s Nínou a s celou touto partiou. Uvidíme. Pán poslanec Topľanský, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len tomu som chcel toľko povedať, že som pozeral trošku ten zákon, ako to vlastne funguje. V podstate, keď sa spojíme, že budeme mať tých 50 tisíc prenúcovaní, vlastne pokiaľ mesto Vranov za rok vyberie 20 tisíc a podnikateľské subjekty za 20 tisíc miest, presne takú istú adekvátnu čiastku dostaneme. Pozitívne znamená, že keď vyberieme, ja neviem, poviem príklad, 20 tisíc eur za tieto prenacovania, dajme tomu, alebo dostaneme tú istú čiastku spätne. Jednoducho, dajú sa potom tam riešiť projekty a na tomto môžeme naozaj len profitovať a zarobiť. Ako nemôžeme tu naozaj na tom prerobiť. No, ďakujem. Ďakujem. Končím rozprávu k tomuto bodu. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo odporúča inžinierovi Janovi Raganovi, primátorovi mesta, zaoberať sa prípravou na začlenenie mesta Vranov nad Topľou do oblastnej organizácie cestovného ruchu Horný Zemplín. Ďakujem. Nech sa páči, kto je za toto uznesenie. Za 19, proti nikto, zdržal sa jeden, uznesenie bolo schválené. Nech sa páči.